ja normálne po tú porky 87 zrážky. Ale nie. Au. To tak ešte po porky. Presky, no. Až tak. A veľmi pršať poté. Aj toto, poté veľmi fúkať, všetko odletí na to, ale nie. Nemôžeme si z toho robiť srandu to. Hej, kokonč to. Nie. Nie, ale fakt nemôžeme si robiť ničeho srandu to. Ale fakt si nemôžeme robiť srandu ani vzduchu. To na té. Nemôžeme si ale fakt robiť srandu, to není dobre. No a tam budete to natáčať, prosím, a tam to budete mať dobré blesky, budú pekné. A no nejaké porky a tam to vidíte. Viete, pívam, no. Nechcem to povedať. Ja pívam čo môj brat ide? Jano? Tak. Kamo. Potopím. Omg. Mám to vám ukázať, dobre. Čakajte. Aj, no. No ani tam, kamo. No kúkajte. No. Ja viem, prečo. Len trošku. Tu vidíte. Lebo mám rozbitý telefon, to musím. Kamo? No. Kamo, jeď. Kamo, ja tu na to serem.